Čaute ľudia, som Bromo. V dnešnom videu si zahráme Egg Warsy. Budeme hrať 4v4. To je, no. Ale v dnešnom videu uvidíte, či som lepšia gamer alebo horšia gamer. To uvidíte v dnešnom videu. Chcem, aby ste tu zanechali like, odber, zdieľajte to kamarátom. Keď tu bude 1000 lajkov, tak natočím druhú časť Egg Warsoch. Dobre. Takže vidím diamantiky, kde sa nachádzajú. To sú moje, hej. Grim, dačo. Daj mi trocha. Ja môžem, ja idem opísať postielku, ty toto, či co to je. Tak. Ja neviem, či to má byť akože na stred, alebo či to má byť proste na toto. Ale asi viac menej na toto, keď to tak vidím. Jo, chalani už sú v strede, toto mi dá, ďakujem, toto nepotrebujem. Kúpme si Mechandos, Žradlos a Vlokos si kúpme. Takže takto. Žradlo moc, papanička nepotrebujem. Ježišmária. Tak, paráda. Takže zoberieme si tu takto, tu 15 týchto, neviem to nazvať. Poď do rici. Dobre, pomoc. Ježiši, slabičko si. Ježiši Maria. Jo to. A neviem, či on mi zobrá veci, alebo nie. Maria, choď preč. Hajzel, jeden, normálny človek, zlíč, karedy. Bum. Kam utekáš? Toto? Wow. Dobre, spadol, kydol dole. Úplne slabo. Slabo to je henty. Neviem to ani hrať a rovno to ide na nás. Zvyšil by som asi takto. Obranu našu. Nezastaviteľnú. Tak, pak vôbec nezastaviteľnú. Tak. Toto tak. To je taký ten očený klam, vieš? Takto tu je polovica nespravený a tak polovica, hej. Botičky sú tam. To teraz nepotrebujem, akože. Kúme Mechandos, Totlos a teda toto vyhodíme. Toto si dáme sem. Toto takto. Dobre. Ideme asi na diamantiky, toto vypadá. Ideme na diamantiky, vidím diamantiky. Toto bol pri týchto. 6, potrebujeme 10. 10 potrebujeme. Tam sú, poď, ešte dva, pacnite 2. Ešte 2. Dík, čau. Dobre. Takže, ideme takto sem, dívaj sa. Hup. To je easy. Dobre. Plus tu si nazberáme takto. Nikto najde. Dobre, pardon. Ideme si kúpiť. Ideme si tento Diamond Generator. A išiel by som ešte kúpiť túto. Jak sa volá tá čiska? Jaj, ešte toto musíme zaniesť. Ježiš, ja som tupel. No toto. Dobre, toto takto kúpe easy, to opravíme. Ukáž mi toto. 10 diamonds? To ti dáva? Nebudem dávať jen za nič. Lebo tu. To je Herobrine. Hello. Dobre, kúpeme takto. Neviem, čo mám s tým robiť, akože fakt. Mám 300 za z týchto tu. Kriste, páni. Tak. Dobre, máme 10 a tam budem farmiť. Budem tak farmiť, že tady to môžeme ísť? Nemôžeme. Nie je tam cestička. Sice je tam cestička, ale nie je spravená. Takto. Úplne jednoducho prejdeš. Bum, zoberieš. A toto by sme tiež mohli ako vylepšiť. A co daj. Prečo nie? Dobre, ešte sú purple. Tí, ktorí nás otočili, tí sú ešte. Takže takto. A 10 diamonds. Mám to kúpiť? Nemám to kúpiť. Napíš do komentára. Dobre, ja ježiš, ten predajca. Jeden. Čo je toto? Ball builder. To viem, to som kupoval.
Asi čo som si kúpil, mám veľa tohto, tak toto si kúpime. Koľko potrebuje? 36? 1. No a... Prečo som tu ide? No jasne. Vypadni. Dvaja, chápeš? Dvaja idú a... Ja bol na hento. No poď preč. No jasne, ide tu aj ďalší. Dobre. Či ty si na... Chápeš, on je náš? A nepomáha. Jeden zbabilec. Hnusný. Ja ani... Poď preč, chápeš to? Počkaj, že to je už je preč? No jasne, že není. Čujem sa. Miga Doric, on ho zabil. Paráda. More, tak nebo taká sračka, kokos. Ja nemám nič. Chápeš to? A on tu ide po mne. Kúpime si takto tu je Česku. Takúto. A... Daj mi túto Česku a pasneme si tam toto. A toto. No, dokiaľ je toto. Daj mi 9 a pacni mi ešte jednu. Tak. Takže toto dajme tam a toto si dajme. Ježiš, ale tupci. Prečo toto musíte takto vždycky obostavať? Jak primitív! Prosím, že som... Daj toto mi a paci mi stack blokov, daj mi žeradlo. Daj mi toto a idem do rici. No akože mohla by som ešte toto postavať, akože... Nebolo by to zlé. Keď si vypadá tak, neviem ani... Plus ešte potrebujem... Koľko? 39 potrebujú. Vlastne ide potom v najslabšom, že? Keby si nebol taký retard. Enchantovaný. Dobre, čau. Idem naspäť. Dobre. Sorry chlapci, ale dvaja to dáte. Ja nemám na dobrý meč. Veľmi sa vám spravedlňujem chlapci, akože... Vôbec. Ako ja sa bojím, že ten brovský pôjde po mne. 39 potrebujeme, že? Daj mi ten meč. Yes. A koľko stojí dobré brnenie? 77, tak to... Mám 2? Sharpness. 2. A plus ešte tie jablka by som si rád pokúpil. Vyhrali sme. GG. Pekne, krásne. Dohrali sme to, vyhrali. Neviem, či som lepší ako gamer. Gamer je samozrejme dobrý youtuber. Je dobré hrať Egg Warsy. No ale tak troška sme sa k nemu porovnali. A ak sa vám páčia takéto videá, dajte like, odber, zdieľajte to kamarátom a čau.